sa k nám blíži. Je pre tebou veľká skúška. Zo sveta našich predkov. Našla som na lúke muža, nedýchá, ale žije. Kto si? Prichádza... Si bojovník, Radus. A v živote ťa čakajú ťažké úlohy. Legenda o odvahe. Mojím dedičom je môj mier. Tvoj otec nehovorí pravdu. Si na poli avar, Radus. O nenávisti a o láske. Pokiaľ nezistím, kto som, zostanem to. Prosím ťa, pomôž mi. Výpravný, dobrodružný seriál. Si silnejšie, než si myslíš. To je čo? Nie si ako my. Určite nie si Slovan. Slovania. V stredu o 20:35 na Jojke.